Ech, kávo, malé Karpaty pri Bratislave, pri Červenom moste. No, videl som síce aj krajšie, ale dá sa to prežiť. Úplne klasická turistika na piatok. Začal som na Patronke, skončím niekde v Rači. Pôjdem cez Kamzík. Skončím pri Figare. Rozhľadňa na Kamzíku, Bratislava, Echkao, Malé Karpaty. Pred nami leží panoráma Bratislavy. V diaľke vidno sútok Dunaja. Dokonca celkom pekný výhľad na Bratislavský hrad, most Apollo, neviem či to bude vidno na kamere. No most SMP, ten je schovaný medzi budovami, ten ťažko nájdem. Patra rozhľadne, pardon, hovado je dosť proste vychované, krká to a prdí to. Kamzík, Lúka. Echao, Malé Karpaty, Bratislava. Ja som myslel, že tu budem celkom sám s medveďmi.
s vlkmi a to plno kinder vajec. Tak toto tu vyzerá. Ještě stále kamzí kluka. Tak a z koli by jsme došli do Rače. Je to tu celkom pekné. Zajímavá cesta. Vydláždená ešte tými kockami, čo je ozaj už rarita v dnešnej dobe. Ešte keby išlo v historické centrum, nepoviem ani pol slova, ale v tejto lokalite to je luxus. A takto už vlastne vyzerá civilizácia. Žiadne medvede, žiadne vlci, za to kurva veľa Slovákov. Dnešný výlet zakončíme. Get over. A ešte sa vrátime v Dorače. Jednoducho sa mi zalúbil tento železničný nadjazd. Je to pekné. Zaujímavé. Ten Schumacher tam nemusel zrovna ísť. Na to mám 53 rokov. Auto prší.